Ahojte, volám sa Andrej. Aj keď ja z týchto videí nic nemám, nikto mi za ne neplatí, ale chcem spraviť reklamu a odporúčiť vám rybársky e-shop alebo obchod s rybárskymi potrebami, ktorý sa volá Netfish. Odkaz aj s kontaktným formulárom alebo s kontaktnými údajmi si nájdete pod videom. Ja chytám momentálne kaprov. Dneska som mal aj nejaké zábery a ešte som nejakých skapatých musel zakopať. Bo to tam smrdelo, vo Vajnorskom jazere, vo Vajnoroch, ale ani z toho nic nemám. A zadarmo mi nikto krmivo alebo takéto niečo neposle, nedá. Za video, párkrát mi poslali, raz jedného e-shopu mi poslali zadarmo posilovať na zubáce, kde sa môžu chytať vlastne od júna šťuky, bo tie sú hájené do 31. mája a zubáce a sumce do 15. takže tie sa môžu od 16. júna. Zaujíma ma konkrétne takáto zmes na krmenie alebo krmivo na kaprov. Zadarmo mi nikto krmivo nedá. Majú tu veľa takýchto krmiv. Odkaz konkrétneho e-shopu rybárskeho Netfish si nájdete pod videom. Aj odkaz s kontaktnými údajmi alebo s kontaktným formulárom. Majú tu veľa príchuty. Neviem, kde to je napísané, ale vidíte, že každá farba je iná. Určite vanilkové, nejaké zelené, anízové a neviem, jaké.